Naša interpretácia je založená na retrospektíve udalostí, ktoré sa odohrávajú pred tragickým koncom hlavných hrdinov. Text je plný kontrastov. Láska, nenávisť, deň, noc, slnko, mesiac, muž, žena či oheň a voda. Pracovali sme aj s paralelou medzi postavami z Mozartovej čarovnej flauty. Montag a Capuletová sú zaslepení nenávisťou. Montag je veľmi chladný, rázny a racionálny. A Capuletová je jeho presný opak, je veľmi impulzívna a je plná života. Dojka je ako osobný štáču Júlie, ale dalo by sa povedať, že Júlia je ako jej náhradná dcéra, pretože Dojka nikdy dceru nemala. A zase naopak, Dojka je zase náhradnou matkou pre Júliu, keďže Capuletová nevenuje žiadnu pozornosť Júlii. Romeo je v mojom podaní introvert, ktorý žije vo svete poézie, ale zároveň vo vnútri je veľmi vášnivý. Scéna predstavuje gotickú hrobku, ktorá môže symbolizovať aj miesto medzi nebom a zemou, kde sa duchovia postav zjavujú. V strede scény sa nachádzajú hroby, ktoré sa počas inscenácie menia na posteľ, oltár a záhradu. Scenograficky sme spolupracovali s Petrom Olšavským a s jeho priateľkou Zorkou, ktorí vytvorili grafity a vitráž. Bol to veľmi zábavný, aj keď náročný proces. Tešíme sa na každého jedného z vás. Bim bam! Bim bam!